Takže vítam vás u novej sérii. Uh, počkajte, poďte stopniť nahrávanie. Takže som späť a máme... Aha, máme momentálne nejakú bitku, nejaký tutoriál. Fuck, vyskočil som. Ktorý asi pravdepodobne... ktorá táto hra, neviem sa vykoktať, nemám slova. A túto hru plánujem hrať aj s Hunterom. OK. A takže to bude tak. A choď, ty moja nástroj. A bude to, ja si myslím, že to bude riadne dobré. Aspoň nám sa to bude páčiť celkom. Dobre, tak každý vie moje meno. Ale nie, to je v pohode. A hej, je to tak a... takže ideme... Toto. Go. Go, nigga! Bež, utekaj. Už sa dostávam tam. Nie. No. Hej, viem. Takže idem toto. Ja tu už stávam. Nejaké tie už tu vidíte, že už to vyhrávam a tieto diely budú takisto 5 minútové, urobíme iba jeden po jednom kampingu kampani asi. A ak to bude nejaké, tak to urobím na 2 diely. No, áno, mohli by sme to tak spraviť. Teoreticky. A čím viac mu dáte, tak tým je rýchlejší potom. Keby niečo. A oni majú strom, a to sú vlastne nejakí mravci, nie? A už dostávajú. Takže to bude tiež taký krátočký diel. A ja sa ešte zoznamujem v tejto hre. Áno, toto takisto, ako sa vám to bude páčiť. Ak sa vám to proste nebude páčiť, tak smola, no. Takže toto bude kampaň na túto prvú, ako keby toto bude prvý ako keby na tutoriál, takže zatiaľ sa majte, my vás pozdravujeme, píšte komentáre, píšte lajky, dajte lajky, môžete dať dislike, ale prosím v komentároch mi to oznámte, že čo sa vám na to nepáčilo, aby som mohol zapracovať na tom. Takže OK, to je všetko, čo som chcel povedať, takže zatiaľ, čau. Bacon